Kysucká šachová škola v spolupráci s Mestským úradom v Čadci, šachovým klubom Kajza Čadca, usporiadala 28. júla v Dome kultúry prvý mestský šachový turnaj žiakov základných škôl. Náborového turnaja sa zúčastnilo 55 žiakov, z toho 4 odvážne dievčatá, celkovo z 5 škôl z Čadce a Zákopčia. Tak samozrejme som veľmi rád, že v dnešný deň sa otvára prvý mestský šachový turnaj takýchto malých detí. Môžeme hovoriť o prvých výsledkoch, kde na dnešnom prvom mestskom šachovom turnaji sa zúčastní okolo 50-55 detí. Sú to deti, ktoré majú eminentný záujem mať šach a tak jednoducho som veľmi rád, že šach v Čadci, ktorý má celoslovenský význam, československý význam, dokonca európsky význam, majú takýchto mladých pokračovateľov a do budúcnosti sa teším a môžeme sa všetci Čačania tešiť, že z nich určite výjdu nejakí majstri Slovenska, Európy. Jedným z úspešných šachistov a členom súčasného majstra Slovenska Kajza Čadca je Martin Jurčík, ktorého sme sa opýtali, ako vníma svojich budúcich spoluhráčov a na jeho začiatky. No tak, ak sa môžem vžiť do ich situácie, tak ja som bol pred 10 rokmi tak nejak podobne na tom, keď som začínal. Ono to vlastne obnáša to, že zhruba každý víkend som trávil na podobných turnajoch a tak. A spočiatku samozrejme je to zložité, pretože je tých prehier viacej ako víťazstiev, takže som sa aj poplakal a tak. No ale postupne sa to zlepšilo a prišli aj lepšie výsledky. S tým ma to začalo aj viacej baviť a nejak tak rýchlo aj prišli prvé úspechy pre mňa. No a bolo by len dobre, ak by sa tu viacerým z týchto detí podarilo zopakovať podobné úspechy. Deti prišli na turnaj doprevádzaní svojimi učiteľmi a rodičmi. Ako vnímate tú aktivitu šachového klubu Kajza Čadca? Kladne. Šachy sú predsa šport takzvaný mentálny, ktorý pomáha rozvoju. Sú typy detí, ktoré neradi behajú, ktoré radšej sedia pri nejakej knihe, ktoré radšej premýšľajú a pre nich je ten šach niečím takým, v čom môžu vyniknúť. Takže je to naozaj zaujímavá vec. Aký je momentálne záujem detí o šach na vašej škole? U nás hlavne medzi menšími deťmi. Na prvom stupni tam je veľmi veľký. Mohli by sme napríklad budúci školský rok otvoriť šachový krúžok, je o to záujem, deti majú záujem aj rodičia. A u nás sme tak spontánne každý rok robievali šachový turnaj, vždy takto na jar, takže deti je dosť. Syn hraje šachy doma pravidelne? Nehrá ešte šachy, ale máme takých známych, ktorí hrajú a veľmi sa mu to páči. A keďže my s manželom to nevieme, tak by sa rád zúčastňoval takýchto aktivít. Kde si sa prvýkrát stretol s touto hrou? U našich susedov. A chcel by si sa naučiť dobre hrať šachy? Áno. Uvažoval si, že by si aj začal chodiť viacej medzi šachistov? Okrem urputných bojov na šachovniciach bol turnaj spestrený aj vystúpeniami hostí mažoretkového súboru Evita a združením historického šermu zo Žiliny. Čo sa tebe najviac páči? Ten turnaj sa mi najviac páči. No to je v tom. Vieš hrať šachy? Áno. A budeš hrávať šachy je závodne, keď budeš starší? Áno, veľmi rád. A čo ty? No aj turnaje, aj šachy, všeličo. Určite je to dobré pre tie deti, ktoré majú záujem o šach a nie sú registrovaní u nich v klube. Deti si myslím, že záujem o šach majú, lebo však to vidno aj pri nejakých takých aktivitách, ktoré sa robia v škole, že chlapci si vyťahujú šach. Ako sa ti tu páči? Dobre. Ako si sa tu dostal? Že som sa prihlásil pani učiteľke. A plánuješ do budúcnosti hrať viacej šachy? Áno, ako môj tata. Turnaj sa hrá podľa základných pravidel šachu FIDE. Máme 5 kôl, hráči hrajú systémom 2x po 10 minút. Museli sme zobrať ohľad na to, že tie deti sú začiatočníci, tomu sú aj prispôsobené pravidlá v tomto turnaji. Myslím, že si deti veľmi dobre zahrajú a bude to pre nich určite prínos pre začiatok. Po 5 kolách sa víťazom turnaja stal Juraj Adamčík zo základnej školy Milana Rastislava Štefánika. Druhé miesto získal Jakub Zajac zo základnej školy Milana Rastislava Štefánika a na tretiom mieste skončil Lukáš Sadlek zo základnej školy Rázusova.
Víťazmi sú ale všetci, ktorí sa odvážne zúčastnili svojho prvého naozajstného šachového turnaja a preto boli všetci na záver odmenení vecnými cenami. Akcia nadväzuje na akcie, ktoré sme urobili ukážkové na jednotlivých školách. Výsledok dnešného dňa je asi taký, že ten záujem sa prejavil a dnes sa ho zúčastňuje zhruba 80 detí. Tie, ktoré vedia hrať šachy, ale tie, ktoré aj šachy nevedia hrať, iba začínajú, lebo našim cieľom je naučiť deti hrať šachy aj tie, ktoré ešte nevedia hrať. Plánujeme teda od septembra spustiť šachové krúžky na základných školách. Môžu sa prihlásiť už priamo cez Kisuckú šachovú školu alebo cez CVČ Čadca. Myslím si, že Kisucká šachová škola za pomoci Kajze Čadca, ktorá je víťazom extralígy, umožní týmto deťom nielen hrať pre zábavu, ale môžu sa zúčastňovať turnajov, ale aj majstrovstie Slovenska, lebo z naša základňa obsahuje aj deti, ktoré sú majstrami Slovenska v šachu. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať za to, že túto akciu nám pomôžnilo a podporilo aj mesto Čadca, ale aj sponzori ako Kisucké pekárne Vilia alebo Libex. Myslím si, že táto podpora a ďalší sponzori umožnia, aby deti mohli ešte v väčšom rozsahu sa zúčastňovať takýchto akcií.